nastopanej šakry sna, vášho najsrdečnejšie vína. Privítajme ho aj do svojej duše. Pane, o čo by sme ťa mali poprosiť? Ježiš, ty si veľkým svetlom pre ľudstvo tápajúce tma. Pane, smiluj sa. Pane, smiluj sa. Ty si záchrancom svojho ľudia, splnením jeho nádej. Kriste, smiluj sa. Kriste, smiluj sa. Tebe sa nám zjavila dobrota a láskavosť nášho nebeského Otca. Pane, smiluj sa. Pane, smiluj sa. Nech sa smiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privede nás do života večného. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Ľud, čo kráča vo tmách, uzrie veľké svetlo, nad tými, čo bývajú v krajine temnot, zažiari svetlo. Rozmnožuješ plesanie, zväčšuješ radosť. Jasajú pred tebou, ako sa jasá pri žatve, ako plesajú tí, čo sa delia o korisť. Pretože lámeš jeho ťažké jarmo, brno na jeho pleciach a palicu jeho utláčateľa, ako v deň porážky Madiančanov. Lebo chlapček sa nám narodil, daný nám je syn, na jeho pleciach spočíva vláda a volajú ho obdivuhodný radca, mocný Boh, večný Otec, knieža pokoja. Jeho moc vzrastie a pokoj nebude mať konca na Dávidovom tróne a v jeho kráľovstve. On ho upevní a posilní právom a spravodlivosťou od teraz až na veky. To všetko vykoná horlivosť Pána zástupov. Počuli sme Božie slovo. Thank you.
Pavla Titovi. Milovaný, zjavila sa Božia milosť na spásu všetkým ľuďom a vychováva nás, aby sme sa zriekli bezbožnosti a svetských žiadostí a žili v tomto veku triezvo, spravodlivo a nábožne. A tak očakávame blahoslavenú nádej a príchod slávy veľkého Boha a nášho spasiteľa Ježiša Krista, ktorý vydal za nás seba samého, aby nás vykúpil z každej neprávosti a očistil si vlastný ľud, horlivý v dobrých skutkov. Počuli sme Božie slovo. Súpis sa konal, keď Sýriu spravoval Quirinius a všetci sa šli dať zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazareta do Judei, do Dávidovho domu, ktoré sa volá Betlém, lebo pochádzal z domu a rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. I porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hospici. V tom istom kraji boli aj pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich pánov anjel, ožiarila ich pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach. Ale anjel im povedal, nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. Dnes sa k nemu pripojilo množstvo nebeských anielov a zvelebovali Boha a hovorili sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Počuli sme slovo Pánovo. Často to najpodlejšia zloba sa
sa chce prikryť plášťom falošnej nábožnosti, je to pre nás výzva. Aby sme dôverovali Boha, Ježišov pokoj chránili a rozdávali kolo seba. Bratia a sestry, v dnešnej dobe čím ďalej, tým viacej, všetci ľudia pociťujú, že to, čo môže zachrániť ľudstvo pred katastrofou, pred vyničením vzájomne, je Kristova láska. Úcta ku každému človeku. Človek nemôže byť braný ako pracovný nástroj na obohatenie niekoľkých. Je sa stráca úcta k Bohu, úprimná čestnosť, úcta k človeku, ľudský život za veľa nestojí. A my sme tu preto, aby sme si obnovili svoju dôveru Boha. Veľmi pekne to povedal svätý pápež Ján Pavol II. Mladý. Otvorte srdcia Kristovi. Kristus najlepšie vie, čo prežívame a čo potrebujeme. Otvorte sa Kristovi. Nebojte sa otvoriť. Bude to pre vás šťastie. A čo by sme si mali dnes želať aj vyprosiť, je dozretie Kristovej láske. V Betleheme veľa ľudí bolo, ale len málo otvorilo svoje srdce pre opravdivú nábožnosť. A my sme tu preto, aby sme sa otvorili pre Krista, jeho pokoj duši chránili a všetkým rozdávali. Amen.
naše vďaky a vypočuj naše prosby. Obdaruj nám všetky dobrodiniami svojich milostí, ktoré plynú z tvojho narodenia, smrti a zmŕtvychvstania, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Všetky voláva, sa stali podobnými tvojmu synovi smrti, daj mu čas.
aj daj hrstný kristán. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na skriesenie i na všetkých, ktorí tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo tvoje tla. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote. Spoločne ste so svetou pohodličkou Pánom Máriou, s blaženými apoštolmi a všetkými svetými, ktorí si mali veko zalúbenie, že sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetkú za slávu po všetky veky vekov. Boh sa stal človekom, aby sme sa my mohli stať Božími deťmi. Preto radosne spievaj. Thank you.
bol úžasný nielen náboženský, aj umelecký zážitok. Teším sa, že takéto niečo na slávu Božiu dokážeme urobiť aj častejšie. Veľmi vás o to prosím. Nech vám to Pán Boh hojne podmení. Želám vám pokoj Kristov, aby ste všade, kde budete ho prežívali a rozdávali a aby ste boli tvorcami opravdivého kresťanstva, aby sme pokojom a radosťou zvíťazili nad istotami našich dní a aj mladých priviedli bližšie ku Kristovi. Príjmite požehnanie. Pán s vami. Nekonečné dobrotivý Boh, ktorý vtelením svojho Syna zahnal temnoty sveta a jeho slávnym narodením požiaril túto presvetú noc, je zažiari aj vás, ožiari vás a vaše srdcia naplní svetlom svojej milosti. Amen. Boh, ktorý oznámil pastierom prostredníctvom anielov radostnú zvesť o spasiteľovom narodení, nech naplní aj vás radosťou a urobí vás nositeľmi Kristovej blahozvesti. Amen. Boh, ktorý vtelením svojho Syna spojil nebo so zemou, nech vás naplní svojim pokojom a láskou a nech vás dovedie do spoločenstva oslávenej cirkvi v nebi. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Idte v mene Božom. Amen. Slava Otcu i Synu i Duchu Svetému.